Najprv, ak chceme zrušiť naše predplatné Netflixu, otvoríme si vyhľadávač a vyhľadáme Netflix. Vstúpime na oficiálnu stránku, vyberieme si profil a hore vpravo prejdeme na možnosť účet. Klikneme a presmeruje nás to na stránku, kde môžeme upraviť detaily nášho účtu. Teraz klikneme na Spravovať členstvo a zídeme dole k možnosti Zrušiť členstvo. Zobrazia sa nám rôzne možnosti, ako zmeniť plán, pozastaviť na 3 mesiace alebo zrušiť. V našom prípade vyberieme poslednú možnosť, teda zrušiť, a potom klikneme na Dokončiť zrušenie. V tomto bode sa nám zobrazí správa, ktorá uvádza, že členstvo bude zrušené, ale že si budeme môcť užívať obsah až do stanoveného dátumu. Táto správa bude tiež sprevádzaná krátkym dotazníkom, takže vyberieme možnosť, ktorá najviac zodpovedá nášmu prípadu a klikneme na Dokončiť. Nakoniec sa nám zobrazí potvrdzujúca správa, aby sme sa uistili, že predplatné bolo úspešne zrušené.